Základná škola na ulici Mir Štefánika ukončila projekt Tanečná telesná výchova. Do výzvy ministerstva školstva Tanečná telesná výchova sa zapojila Tanečná škola Lacio Strajka a vypracovala projekt moduly. Učia v ňom tancovať deti prvého stupňa základných škôl. Do projektu sa zapojilo hneď niekoľko žiarskych škôl. Jednou z nich je základná škola na ulici Eber Štefánika, teda dvojka, ktorá mala v piatok poslednú hodinu tanečnej telesnej výchovy. Hodiny vedú lektori tanca, ktorých osobne vybral a vyškolil Laci Strajk. Volám sa Roman Lacko, som zo tanečnej školy Street Dance Academy, ktorú má Laci Strajk, takže toto je v rámci projektu Moduly, kde sa na telesnej výchove učíme hip-hop. Tieto decka, niektoré tanečné školy, teda niektoré základné školy majú už druhý level, ako dnes uvidíte. Dneska majú teda decka posledný tanečný tréning, šiestu lekciu, kde sa naučia všetky tanečné kroky, ktoré budeme spoločne kombinovať. A toto je druhý level, teda absolvovali už aj prvý level, takže máme sa na čo tešiť. Lektor na začiatku hodiny deťom pustí video, v ktorom Laci Strajk vysvetľuje a ukazuje, čo sa na hodine bude diať. Dnes si budete opakovať kroky, ktoré ste sa naučili v leveli 2. Sú to kroky, snáď si spomeniem, Bedwan, Gucci, potom tam bol Bismarcky a Running Man. Tieto 4 kroky sa budete učiť. Lektori si potom spoločne s deťmi prejdú rytmiku a povedia im, ako hip-hop vznikal a formoval sa až do dnešnej podoby. Projekt Tanečná telesná výchova deťom spestruje hodiny telocviku, pričom ide o 8 vyučovacích hodín, rozložených počas niekoľkých týždňov. Každá hodina začína rozcvičkou, pokračuje základnými tanečnými krokmi a ukážkami, ako sa dajú kroky kombinovať. Hodina sa ukončí stretchingom. Robíme to v záujmu preto, aby videli teda decka na základných školách po Slovensku, čo sa teda všetko deje ohľadne tanečného sveta, aby sme priviedli teda hip-hop viac teda pre decka a aby sa začali tomu viac venovať. Mne sa to veľmi páčilo, bola tu zábava a aj keď tu na tancovanie veľmi nie som, tak toto ma veľmi zaujalo. Mne sa to veľmi páčilo, ako ja som už od malička bola na tancovanie a veľa som sa toho naučila a niekedy mi to nešlo na prvýkrát, ale potom mi to už šlo a som veľmi rada. Mne sa to veľmi páčilo, rada tancujem a hlavne hip-hop a som rada, že mohol ísť hip-hop do školy. Mňa hip-hop veľmi baví, no moc rada netancujem, ale naučila som sa v druhej lekcii aj veľa nových krokov, napríklad ako Bedwan, Gucci, Bismarck a Running Man. Mne sa to tiež veľmi páčilo, aj keď tiež nie som veľmi na tancovanie. Nikdy som netancovala, nikdy som ani nečakala, že dostanem tričko, ale veľmi sa mi to páčilo. Ak bude na tejto škole ešte, keď budeme piataci táto lekcia, takže tretia, tak by sa mi to veľmi páčilo. A určite pôjdeme. Ty sa voláš? Lukáš. Lukáš dostáva jedno tričko. Danka dostala tričko. Projekt Lacio Strajka Moduly v spolupráci s ministerstvom školstva prináša tanečnú telesnú výchovu na základné školy pre žiakov vo viac ako 30 školách po celom Slovensku.